Ja som s veľkým povďakom prijal pozvanie na stretnutie so študentami, pretože si myslím, že je dôležité, aby sme sa rozprávali, aby sme si navzájom zdieľali svoje životné skúsenosti. Aj mladí ľudia majú životné skúsenosti, ktoré zodpovedajú danému času, danému obdobiu a ktoré sú zaujímavé pre nás, starých. Takže ja by som prial mladej generácii, aby si dokázala udržať túto otvorenosť voči debate, rozprávaniu, diskusii, kritickým, povedal by som, postrehom, vysloveným kritickým postrehom voči čomukoľvek, aj voči staršej generácii. Takže toto je taký odkaz udržovať komunikáciu medzi sociálnymi skupinami, do ktorých patrí aj veková kategória.